No a keď si spomínate, ja som vám hovoril, že nechcem robiť nejaký veľký koncert len tak, aby som ho robil, keď ste ma vtedy tlačili všetci do O2 Areny, aby som dokázal, že to zvládnem aj ja, keď tam bolo KF-ko, čo mi prišlo ako úplne tupý dôvod prijebaný niekomu niečo dokazovať. Ale pár mesiacov na to sa rozbehol jeden veľký projekt, ktorý sa čoskoro dá do pohybu a vyvrcholí tak, že potrebujem na to tento koncert. Čiže tento koncert je vlastne dôvodom preto, že v tom druhom projekte potrebujem vyvrcholenie tento koncert. Čo znamená, že nebudem prezradzať viac, ale ukázalo sa, že teda je dôvod na to a spojili sme to a ukázalo sa ako správny krok, že sme nezvolili Ondreja Nepelu, pretože ten štadión by sme vypredali za 40 minút a ukázalo sa ako dobrý krok aj nerobiť O2 Arenu a pretože a je to super, lebo to proste je super a sám som zvedavý, ako toto celé vyvrcholí, teším sa na to strašne, na to, čo tam spravíme spoločnými silami za pekliádu. No a čo by som chcel povedať je, že keď som začínal s rapom, tak sa mi v živote nesnívalo, že raz budem riešiť, že ideme robiť koncert pre 30 000 ľudí na Národnom futbalovom štadióne. To je proste čisto zásluha vás, že 200 miliónov rokov, čo robím tú hudbu, ste furt pri mne a furt vás je viac a viac. Takže super, kto ešte nevyužil svoj kód na kúpu toho lístka, máte zajtrajší deň a potom ideme predávať všetkým ostatným. Vidíme sa tam. Ešte jedna vec, vlastne, čo som chcel povedať, že tie otázky, prečo je to až za rok, tak jedna vec je, že nám musí dať štadión termín, pretože tam je Euro, hrá sa tam futbal, sú tam ďalšie podujatia, takže my sme dostali termín, ktorý je dostupný. Ten termín musí byť celý jeden týždeň, pretože ten stage treba zložiť, rozložiť, vymeniť trávnik a ešte odohrať ten koncert. A do toho vlastne treba urobiť celú projekciu, treba urobiť celý stage, celý program, všetky tieto veci, takže to není len tak a do toho chcem ešte spraviť album, takže preto je to o rok a ne o 2 mesiace, aj keby sme to vypredali za deň. Takže treba byť trpezlivý, ale jak sa hovorí, trpezlivosť rúže prináša. A bude to strašné, ty kokot.